Vítajte, moje meno je Martin Haščík a dnes tu so mnou sedí Jozef Gajdošík, náš technický riaditeľ. Dnes sa porozprávame o novej príležitosti pripojiť sa k týmu Modior a konkrétne o pracovnej pozícii hlavného inžiniera projektu. Jozef, môžeš nám povedať viacej o tejto pozícii? Samozrejme, momentálne hľadáme medzi našich kolegov senior projektanta HIPA, ktorý vlastne by doplnil náš tím. Jedná sa o pozíciu, ktorá si vyžaduje zodpovednosť. Zároveň jeho náplňou bude, aby dané projekty technicky zastrešil odborne, aby zabezpečoval dodržiavanie termínov a rovnako budget na danom projekte. A preto sa jedná už o skúseného projektanta, alebo teda HIPA na danú pozíciu. To znie ako taká komplexná náplň práce. S kým bude spolupracovať? Je to komplexné, samozrejme. V rámci našich interných štruktúr bude spolupracovať samozrejme s projektovým manažérom na projekte, s ktorým bude riadiť a nastavovať si veci. Ďalej bude v tíme našich ďalších HIPov, teda komunikácia a také rady medzi nimi navzájom. Samozrejme bude riadiť naše, poviem tomu, profesie a túto koordináciu na projektoch. Robíme väčšie a také významnejšie projekty, takže tá technická znalosť je tu naozaj veľmi, veľmi významná. Aké by boli ešte nejaké osobnostné predpoklady pre človeka na túto pracovnú pozíciu? Tým, ako som už viackrát povedal, že robíme väčšie projekty a významné, tak určite je tu už teda požiadavka na takú 3 až 5 ročnú prax v danej oblasti a na danej pozícii. Zároveň veľkou výhodou by bola aj vlastne už autorizácia a členstvo v komore stavebných inžinierov. Takže tak asi v skratke by som to povedal. Potenciálnych kandidátov by taktiež ešte určite zaujímali aj nejaké benefity, alebo akým iným spôsobom by sme mohli potenciálnym kandidátom pomôcť. Samozrejme k hlavným inžinierom pristupujeme zodpovedne tak, aby sme ich ďalej vlastne mohli rásť a vzdelávať sa, čiže robíme často školenia v rámci aj legislatívy alebo stretnutia s dodávateľmi, ktorí nás informujú o najnovších vlastne trendoch na trhu. Takže určite takéto vlastne stále sa vzdelávanie sa a napredovanie. Zároveň pri hlavných inžinieroch podporujeme v prípade, aby si chceli dorobiť ešte ďalšiu autorizáciu. Dávame príspevky na členstvo, na poistenie v rámci našich benefitov, toto preplácame, takže to je veľký taký, myslím si, že náš veľký benefit. Takže hľadáme skúseného profesionála, ktorý má skúsenosti s vedením projektov po technickej aj odbornej stránke a takisto skúsenosti s koordinovaním profesí, komunikáciou so zákazníkmi, subdodávateľmi a samozrejme profesionálmi z odboru stavebníctva. Pokiaľ sa vám táto pracovná ponuka zdala byť zaujímavá, pošlite nám váš životopis a samozrejme sa budeme tešiť na stretnutie.